Ahojte, že krásne ránko na Slovensko a do Česka. Čaká nás nejaká cesta na tie Opice, je to presne 55 minút. Pôjdeš rôznyma cestama džunglem a to bude jeba. Čo ti dáva to vážne? Ok, že podľa mňa je čas už aj vyraziť, lebo už sa musíme vrátiť aj naspäť. Takáž pláž. Čiže viete, aká je teplá voda? Takže extrémne. Kata Beach, presne to je Kata Beach, ak si vedel. Kozal, tam je to pekné. Tu by sa hodila taká pekná fotka. Ideme. Kata Beach. Hello. Hello. Show me your license in the next channel. Show me now. Okay, can I put my... Okay. Where you come from? Your friend? Slovakia. Slovakia. Neviem, či môžeme ísť, alebo... Can we go? He check my license. Okay. Where are you going? To the Monkey Hill viewpoint. Okay, thank you. Pičiče, čo ti jebe? No adrenalín mám v sebe, si koko. Si sa platí. Hello. Parking? Park here. OK. Prečo tie nočenky si dáte na hlavu zbytočne? Povede Schumacherovi. Že teraz, keď mám ísť tak 3 km hore, tak najebne. Ja smieš tam budú Opice všude, jak tam behať a ja? Ty čo? Ja už nemôžem. Dávaj! Už nedýčem. Ale tam ich je veľa, no. Tam ich je strašne veľa. Opičku, ahoj. Ide s nami. Nech nejde vedľa mňa. A tu je opica, čet, tu ju vidíte. Nekúkaj sa na mňa. Čau, opica. Odstavím to tu. Tu chceš ísť? No, že tu je taká záhrada. Poď sem. Hello. Hi. Som pod tlakom. Can you come in 2 minutes? Tilby. Thank you. No dobre, čo dáme? Peknú farbu chytám, dík. Spieklo ma. Fried rice with soy sauce and chicken for me. Fried rice with soy sauce, but shrimp only. And do you have cola? One. Či chceš ty? Two. Thank you. Thank you. Tak ten ľad si nechaj. Thank you. Thank you. Špigla môžeš si dať. Ale taký kosoštvorcový či aký tanier som ešte nevidela. To je oktagon. Oktagon výzva, to bude náhezli, keď toto zožerem. Jak to chutí? Jak rýža s vyžmykanými ponožkami. Nie. Pôjde to. A to je takýto šrím, ktorý musíš lúpať, tak to som dojedol. Ja sa našam takýto, som už mám rád dolúpaný. Trávanie je fet, tak potom obezita nie je diagnóza. Na zdravie. Čo, bitka? Zo stenu? Čo kúkáš? Facku? Veším sa riadím. To, čo povedal Snakes. Ja som taky dokončil základku a neživím sa tým. Čo ešte môžeme myslieť na zítra? Masáž. Keď sme dali masáž dvoch, alebo masáž ríte. Ja si dám. Poďme spolu zaplatiť, aby vedeli, kto sme. Can we pay? 100 and something, right? Oh my God, thank you. Serem je už taková tma, to zapadá slnko, tak 6:40, no. Ideme do 7-Eleven, alebo nie? Ha? Ideme do 7-Eleven? Však po ceste, ne? Jaj. Tam bude jak teraz zima. Fú, teraz dostaneme extrémnu facku. Čo tebe? Chceš nejaké pivo, alebo chceš niečo toto?
No pivko si dám Mr. Chang. A všechny tie jedlá mají tolik umelých hoveň, že je to zdravé jak prase. A čo už ješ len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás, tak sa nemrač. Líči puding. No, zober to. Komu? Jasné. Choď. Na čo čakáš? Je tam žaba, tam sú žaby! To má také tykadlá. Je to žaba, nie? Není to žaba, to má tykadlá. Čo to je? To je žaba s tykadlami? To je žaba, však to je jak skáče, aha. To není švab. To je tačarovík, celú noc. Poďme, čakaj, kým prejde švab debilný. Čo keď to prejdem? Čo keď to zlietne? To je zákonom chránená žaba. Fú, je to tam furt. Ježiš, ak to začne lietať, zabijem sa. Tak ona ma tu nechala. A ona ešte aj zatvorila. Rýchlo. Fú, čo? Podľa mňa to bol švab. To bolo veľmi veľké na švaba. A bolo čo švaboidné, však možno thajské švaby sú väčšie, neviem. A chceš z toho ochutnávať? Áno, môžeme teraz. Povedať niečo také, ale to vyzerá, že budeme malo procent. 4%. No, môže byť. Chceš zažiť tuk-tuk, ti vyťukam mojimi pestiami podrážkou tvoju bachratú bradu. To čo má 2 litre? Ja neviem, to aké si kúpil vôbec. Product of Thailand. Koľko to má percent? Tam píše 4,8. Koľko potom? Chceš ochutnať? Jak to chutí? Dobre. Ja koláč. Ideme vyskúšať toto. Mačka. Vypadne si, je to hnusné. Nechcem tú sračku. Mačku spomiem. Ďalšia vec, donut cake. Nejako, neviem, čo to môže byť za príchuť. Zelenou príchuťou. Ček. Ovoňaj to. Toto nedám. Toto je jak pečivo, to vonia. Čo to je plesnivé? Nie. Mám to ochutná, čet. Pozri, jak to vyzerá. To vyzerá, že to nemáš jesť. Donut cake. Tak to je durian. Nie. Je. Nie, kde ti to píše? Tu. Donian. Čet. Donian. To je durian, nie? Mal som vás rád. Chutí mi to. Ale stále neviem, čo to je. Nedojedol som to, ale máme tu ďalšiu vec. Čet. Toto liči si daj puding. G-Yard. Neviem, čo to znamená. Niečo plum. Vyzerá to jak, podľa mňa, jak tie jojo jahodky. Ukáž. To je kameň z pláže. To možno nebude sladké. To nemá chuť. Nejaké sušené ovocie. Fuj, nie je to dobré. Lychee puding. Toto nevyzerá ani príťažlivo. No, chutné. Fajné. Jak mydlo. For you no cap. Pozrite. Toto vôbec nebola dobrá príchuť. Čiže plánujem ešte dať masáž dvoch. On sa poviem, že rozstavím pleseň. A mňa aj odpadne koža z pety. Čo? Saška, vyzeráš tak, že si celkom dobitá. Som. Z teba. Čo len budeš. Tak vybenú ten boxer z toho kufra. Ak si spálený, tak šance na rakovinu kúže je u tebe o 30% väčší. Počkaj, a to keď oni majú akože máš rakovinu kože, tak to musí chodiť v tom skafandri, nie? Takom. Jakom skafandri? Jak na mesiac, keď letíš. Nie. Hej. Jak ti to mám dať? Štípe to. To štípe, daj to preč. Au. Chladivá regre. Keby si mi najebala čili na tvar. Vždy mám pocit, že Reddy byl vo svých 20 let zavretý v místnosti a videl okolný sviet. Je to tak. Vychovali ma jak Maugliho. Ešte stále mám biele na ksichte? Kašľa vyzerám.
Si mi písal, že mám skočiť zalievať kytky, tak mi spadli kliče do odbytu do kanálu a poloti stojí na špalkách. Cigoši vzali kola. Čo má s obličejem? Znasilnil ma opica. Ja zastavil nás policajti, vy ste to videli na streame chat? Fungoval stream vtedy. Vieš čo, som mu dal som mu ten medzinárodný vodičák, začal listovať tie strany a takto ukázal prstom, že ty nemáš vodičák na motorku. A že mu hovorím však, OK, ale však, že môj v krajine, akože môžem šoferovať na tom. A on, že yes, but not in my country. A že warning. A pustil ma ďalej. Áno, chat, ideme pomaličky. Zajtra, by ste chceli, budete mať čo robiť. Pôjdeme do Phuketu. Možno dáme nejakú masáž, tam by mohla byť. Ahojte, chat, prajem pekný večera. Ďakujem za vašu prázeň.